My keď sme prišli na ministerstvo, tak tam stálo niekoľko stovák projektov na stole pred podpisom. My sme nerozumeli tomu, prečo sa nepodpisovali. Umelo sa to naťahovalo celý tento proces schvaľovania a my sme extrémne zrýchlili proces podpisovania. Tak páni, keď každé 2 mesiace dokážete zdvojnásobiť čerpanie, ako to robíte teraz, tak vlastne do Vianoc máte vyčerpaných 100%. Takže good luck, držím vám palce. Ja naozaj neviem, páni, zhodnotiť zatiaľ váš výkon, okrem tohto čísla naozaj ste tam krátko, ale k čomu sa viem vyjadriť a zhodnotiť, to sú okolnosti, za ktorých ste sa stali ministrom a štátnym tajomníkom. A určite si celé Slovensko pamätá, aké tie okolnosti boli. Ako ste sa sťažovali na gestapacké metódy ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka napríklad. Alebo ako pán Šalitroš ešte ako poslanec hovoril, že ľutuje svoje hlasovania a musel sa ísť vyzvracať napríklad po schválení novely trestného zákona. Ako ste celému Slovensku tvrdili, že vy nebažíte po žiadnych funkciách a že vy teda nechcete byť funkcionármi na ministerstve žiadnom. A nakoniec ste sa vlastne tým ministrom a štátnym tajomníkom v podstate proti vlastnej vôli pomaly stali.